Už som sa nejaký ten mesiac neozval, pretože sa neustále staráme o malé bambíno a pretože sme s ním teraz na výlete na Donovaloch a bambíno spinká, využil som túto príležitosť, aby som odtiaľto nakrútil krátky pozdrav. Nie som tu sám, sú tu so mnou aj ďalší plišáci. Plznička je tu drahá. Kto to kedy videl, aby plznička stála niekoľko eur? Na čo sme sem vôbec išli? Povedzte A. Simulanti. Jasné príznaky simulantstva. Tuto za mnou je somárska lúka a najúžasnejšie na tom je, že všetko tu je úžasne zastavané. A nielenže je to zastavané, ale všetko sa tu snažia predať. Aj táto chalupa za nami je na predaj. Rozmýšľam, že by som nahovoril ostatných, že by sme si toto tu kúpili. Dúfam, že nečakáš, keď to kúpime, že na tej chalupe ja budem umývať okna. Ani za svet. To si vyhoďte z hlavy. Nikdy. Len ti v tom nie sú pavúky. Ak sú v tom pavúky, odmietam sa tam nasťahovať. Dobre, kašlite na to, bol to len taký nápad, no. Nemusíte sa hneď durtiť.